Čaute ľudia, a dneska to bude reakcia na akože vyrábanie slizu a neviem prečo mám v ruke pero, ale ok. No, takže poďme na to. OK, poďme na to. Ahojte, vítajte v Urob si sám nápadoch. Dnes si urobíme pokus. A to bude experiment s takýmto sprchovým gelom, vonia ako čerešne, je z DM-ky a mám tu aj soľ. Kedysi som to už testovala so šampónom. Robila som takýto sliz. No a teraz najskôr pridám. OK, takže treba... No, treba... Ja si to napíšem na papier, takže preto mám pero. Treba šampón nejaký, alebo sprchový gel, no a soľ. OK. Sprchový gel do mojej nádobky, ešte trošku. Ja si to idem napísať, takže ľudia, idem si to napísať. Sprchový gel, alebo šampón, gel a soľ. Mám to napísané. Tu. Škále to píšem. No, takže pokračujem v tom videu. Trošku sa ešte nechám. No a teraz hneď v ďalšom kroku pridám soľ. A keď to premiešam, malo by to byť slizovité. Premiešam to poriadne. Mne to tak nevyzerá, že by to bolo slizovité. Uvidíme. Nie? A pozrieme sa, či to funguje. Nejako to pení. Ešte pridám soľ. Kde to nejde. Tu hore sa to Videli ste, aj ona má taký zlý pocit z toho. Tu hore sa to trošičku tak urobilo takým lepkavým, ale je to skôr taká pena. Myslím, že bohužiaľ s týmto sprchovým gelom to nevyšlo. So šampónom to nebol žiaden problém. Ja vyskúšam jednoducho ďalší sprchový gel. Mám tu takýto citrónový sprchový gel. Opatrne z neho vytlačím do nádoby. Je krásny žltý. A pridám aj do neho soľ. Ľudia, a ja si to chcem vyskúšať, takže tešte sa aj na experiment. A premiešam. A tu vidíte, toto hneď zafungovalo. Zoslizovalo to a nie je tu ani toľko bublín.
sprchovým gelom to šlo veľmi dobre a aj rýchlo. So šampónom to bolo tiež takto. Veľmi rýchlo po pridaní soli sa z toho stal sliz. A toto je tiež super. Takto keď to chytám, dokonca to ani nie je také mokré. Trošičku to lepí, ale fajn. No a vyskúšam to ešte s tretím sprchovým gelom. Použijem tento Sherry Magic. No a samozrejme pridám znovu soľ. Tuto to asi tiež nefunguje, zdá sa. Je to také vodnatejšie. Premiešam to. Nie je tu veľa bublín, ale teda ani sa to nespojilo do takej tej Premiešam to. Nie je tu veľa bublín, ale teda ani sa to nespojilo do takej tej slizovej konzistencie. Takže chvíľu počkám. 5 až 10 minút a potom to znovu vyskúšame. Takže táto citrónová varianta je úžasná. Úplne stuhlá. Je to fakt super slizovitá hmota. Dobre drží takto pekne spolu. A videli ste, že to šlo naozaj veľmi rýchlo z tohto sprchového gelu. S týmito dvomi to nefungovalo. No a ja dúfam, že... OK, ľudia. Počkaj, ja si to zväčším. Dám si vás tak. No. Ľudia, idem si to aj ja vyskúšať, ale asi to urobím s šampónom a solou, takže uvidíme, pretože teraz momentálne sprchový gel nám došiel, tak so šampónom skúsim to a zatiaľ čaute. OK ľudia, ideme na to. Nás som na balkóne, takže sorry za ten hluk. Takže mám tu toto. Mám dobrú správu. Máme tento sprchový gel a aj sol mám. Takže poďme na to. Ja vás dám asi tak. Tak, hej. Dobre. Toto je sol. To je sol. To je sprchový gel. Takže nalejeme si trošku sprchového gelu. Tak. Stačilo. A teraz trocha soli. A teraz si to premiešame s touto nejakou proste malou lyžičkou. Au. Ľudia, nejak mi to nejde. Počkajte. Ľudia, tak asi z toho nebude nič. Skúsim to ešte pomiešať, počkajte. Ľudia, z toho to asi nebude nič. Takže skúsime šampón. A počkajte trošku. OK, ľudia, mám tu tento šampón. Hej, a poďme si ho tam naliať. Počkajte. OK, ľudia. Ideme si to tam naliať. Má to lepšiu kontinuitu. No, neviem. No, skúsim to naliať tú sol. Tak, nalieme si tú sol. Robí to tento efekt, lepí sa to trošku. Lepí, ale... Je to furt také mokré. Nalijem tam viac soli. Tak, skúsim tam naliať viac soli. Lebo pozrite sa, ľudia.
Vidíte, to nie je proste vodové. Ale napadlo ma, že by som to mohol smiešať s tým, takže asi tak. Ja sa bojím. Tak. Chyba to takú hmotu, chápete? Počkať. Sorry za ten hluk, prešlo nejaké auto. Bože. Skúsim to na leto. Akože tej pani to išlo rýchlejšie a neviem asi prečo to nejde, ale počkajte. Ľudia, skúsim tam naliať trošku jar, pretože neviem, mňa to láka, ja to chcem. Len tak trošku. Vidíte, tu je... Nie, mi sa to rozžalo. O môj Bože, počkajte. Ľudia, dal som tam viac púr, jar. My to tak voláme, že púr. OK. A viac soli. Takže, neviem, či to vidíte, alebo to je blbo. Ale... Tak. A ideme to premiešať. Ja sa nikdy nezdám. To musím dať. Viac soli. Ja neviem proste, čo mám s tou solou. A keď ona tam dala tak málo soli, tá pani, ale vidíte nič z toho. To je proste ako polievka, čo ja viem. Fuj, ja som sa tak tešil, že budem mať slíz. A nemám. Ja to furt skúšam, proste. Ale, no, tak asi z toho nebude nič. Dám tomu poslednú šancu. Ľudia, dám tam trochu jar, akože jara, akože múku, jar, no, múku a jar, toto. A idem proste na to, počkajte. Ľudia, idem tam nalať múku. No, idem tam nalať múku, tu mám múku, takže pozrite sa. Počkajte. To je veľa. Oh môj Bože, ľudia. Tak, miešam. Ľudia, ja sa bojím, že to vybuchne proste. Úplne hnusná. To, neviem, ako sa to volá teraz. To je jedno. Ja sa poviem nejaké blbé slovo. Proste... Oh môj Bože, taký bordel. No, proste je tu auta. No, múka. No, je tu plus blbá proste hmota. Musíte chodiť auta, no. Pozrite, vidíte? Skúsim to tam ruku. Skúsim. No akože, no, má to trošku takú Ja už neviem ani rozprávať. Počkajte, ja to premiešam. Ľudia, vôbec neviem, ale nejak som to proste zachránil. A je to proste ako Je to proste dobrá hmota. A nechám to tak na 5-10 minút a potom sa ozvem. Čaute. Ľudia, tak toto som asi prehnal. Je tam mega veľa soli a proste nič z toho není, hej. Má to takú no. Viete, čo chcem povedať? Ja fakt neviem rozprávať. Má to niečo proste také, ale nevyšlo mi to vôbec. Ináč z toho je taký bordel, ako neviem čo. Ja som špinavý, všetko je špinavé.
Takže asi tak. Ináč ľudia nezabudnite like, odber a zvonček a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. La vida es un carrusel, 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 carrusel.